Kedy si ju odvrhla? Som vaša dcera. Teraz to chce napraviť. Neprešiel jeden jediný deň, aby som na teba nemyslela. Ale prijať ju do svojej rodiny. Z ničoho nič sa tu objaví z minulosti. Môže byť nebezpečné. Vyzerá to až príliš pekné. Nebola si k svojej rodine celkom úprimná, všakže. Teraz mi zaplatíš za všetko, čo si mi urobila. Slovenská premiéra Odvrhnutá dcéra. V piatok o 20:30 na Doma a už teraz na Vojo.